Aj tento rok sa hlohovec zúčastnil iniciatívy do práce na bicykli. Zamestnanci tak vymenili motorovú dopravu za pohon vlastných nôh. Táto kampaň, tak ako pôvodne začala len na bicykli do práce, sa stáva postupne, stále viacej propaguje všetky druhy nemotorovej dopravy. To znamená, že do tejto súťaže sa vedia prihlásiť aj tí, ktorí dochádzajú pešo, na bicykli, na kolobežke, ale aj verejnou dopravou. To znamená, že počíta sa všetok ušetrený oxid uhličitý, ktorý vlastne nespotrebujeme tým, ako keď sa dopravujeme motorovými vozidlami. Mesto sa zúčastnilo z 10 raz 9 krát tejto súťaže alebo tejto aktivity, kde sa zúčastnilo 116 samozpráv a vlastne všetci spolu ušetrili 585 tón oxidu uhličitého, čo je veľmi dobré. Počas mesiaca jún zaregistrovaní zamestnanci, jednotlivci aj týmy zaznamenávali svoje trasy do práce a v Hlohovci tak ušetrili takmer 7,2 tony CO2. Každý kilometr sa počítal. Koniec koncov nielen, že šetríme planétu, ale robíme tak aj niečo pre svoje zdravie. Čo nás do toho akože tak zaviedlo, bola aj táto súťaž. Aspoň ten mesiac sme nemuseli chodiť autom. Za mesiac to určite bude tak cez 150 kilometrov. V Pieštanom tam chodím človek urobi niečo aj sám pre seba, teda, že, že nie, nie, len v tej kancelárii, ale teda, že hýbe sa a nejako aj preto svoje telo robí niečo navyše. Z celého Slovenska sa zapojilo 116 samospráv a Hlohovec celkovo skončil na 7. mieste. Pre porovnanie minulý rok bol Hlohovec druhý. Tento rok vyhral Martin, druhý bol Dolný Kubín a tretie nové mesto nad Váhom. Za Hlohovec sa zapojilo 72 tímov, 257 súťažiacich a spolu najazdili takmer 28 800 kilometrov najviac kilometrov do práce na bicykli najazdil tým IT. ty. E, druhý skončili vytrvalci. E, najviacej jazd e, absolvovali práve tým vytrvalci. E, najviacej kilometrov do práce na bicykli najazdil Dominik Krištof, 1526 kilometrov. Na druhom mieste skončil Stanislav Koudele s 1450 kilometrami a na treťom mieste bol Michal Hajduch. Sme ako tým ITčkarov v podstate takto fungujeme hej, každoročne. Myslím, že bol tam jeden rok prestávka, lebo sme boli takí ja aj dolámaní a podobné veci, ale tak venujeme sa tomu v podstate pravidelné a nie len uh, počas tohto mesiaca, ale snažím sa teda hlavne ja teda celoročne chodiť aj teda niektorí uh, tiež vlastne kolegovci chodíme takto celý rok v najbližšej dobe chceme nastaviť ten program, aby boli nastavené cyklotrasy a jednoducho, aby sme uh, tých cyklistov dostali mimo ohrozenia aut, to znamená vytvoriť im nejaké cyklochodníky aby mohli fungovať na bicykloch bez problémov. Veľké zmeny začínajú u jednotlivcov. Viac o národnej kampani sa dozviete na webovej stránke dopracenabicykli.eu.